Mišulik môj, ty už si unavený, dáme ti papenkať, vypiješ mliečko, no chutilo a poď spinkať. Zober si hráčočku krokodilika a ideme sa pozrieť na detičky, ako sa im vodí. Ešte nemajú pratané a pripravené izby. Dajte sa do pyžamka a Lilka a Adamko. Dobre. A kde je Stelka? Musím ísť za ňou, aby sa dala do pyžama aj ona. Stelka, čo robíš? Už je veľa hodín. Mala by si sa dať do pyžamka a ísť spať. Ja nechcem. Stále mi nedáš pokoj. Ukľudni sa, je už veľa hodín. Chod si ľahnúť. To teda nepôjdem. Som veľká. Už mám 17 a za chvíľu mi bude 18. Nechci, aby som sa naštvala. A okrem toho nehovorí sa, bude mi 17 a 18, ale budem mať 18. Jasné? Bože, mne je to jedno. Ja pôjdem radšej na mobil, ktorý si mi práve zabrala. Okamžite mi ho vrať. Dám ti ho zajtra. Teraz mi ho daj. Nehádaj sa so mnou. Chod si ľahnúť, chod do pyžama, ľahnú si a zajtra ti ho dám. Uvidíš. S tebou sa fakticky, že nedá rozprávať. Tak šup, šup. Ale veď mám 17, prečo by som mala ísť spať o 8? Bývaš u nás, dnes si ešte plnoletá, budeš robiť, čo ti povieme my s tatínkom. Za chvíľu budeme narodky a už budeme 18, už sa veľmi teším. Nič sa pre teba tým nezmení. Pokiaľ sa neosamostatníš, budeš robiť to, čo ti povieme my, Stelka. A do pyžama. Dobre, a ja mimochodom už som v pyžamu. Tak, dobre. Tak sa ulož a chod si umyť zuby. Dobre, maminka. Kľud.